Môj príbeh s TEDxom bol trochu taký komplikovanejší. Ja som sa k tomu dostala vlastne cez ľudí z TEDxu, ktorí ma oslovili a v podstate ponúkli mi túto príležitosť hovoriť a byť speakerom. A priznám sa, že v prvom pláne som to brala tak, že ďalšia robota. Proste navalené mŕte práce, to bolo husté obdobie, ja som nevedela čo skôr. My sme plánovali vtedy práve náš najväčší event v roku, Art Picnic, kde sme mali 50 predajcov na Hviezdoslavovom námestí, stan s handmade dizajnermi. Ja som nevedela čo skôr od radosti. Do toho prišli ľudia z TEDxu, poď, budeš speaker, bude to super. Ja som niečo tušila o TEDxe, priateľ Juro mi proste občas ukázal nejaké video, že tuto si čekni, to je fest, dobre, nejaký speaker. Mne sa to nikdy nechcelo pozerať, proste ľudia v angličtine niečo tam točili a proste nejaké všeobecné verejnoprospešné veci a fakt som na to nemala čas. Takže keď prišlo, že teda speaker, tak som bola, akože cítila som sa, že poctená, že milé, fajn, dobre, prídem, niečo tam porozprávam. Keď sa už blížilo vlastne k tomu termínu, že mal byť vlastne TEDx, tak za mnou začali tí ľudia odtiaľ chodiť tak častejšie a ja som tak nejak začala chápať, že to asi nie je úplne že taká obyčajná vec, že niekde prídem a niečo poviem, keď ma vlastne respektíve nutili, no, chceli sa pripraviť, chceli by sme si prešli spolu vlastne ten môj talk a tak som nejak tak začala chápať, že asi to nebude úplná sranda. No a pre mňa bolo vlastne ten úplný break, keď sme sa stretli deň pred TEDxom na slávnostnej večeri, kde prišli iní speakery. Odrazu proste prichádzali ľudia z rôznych krajín, zo zahraničia. Mali sme spoločnú večeru, som spoznala vlastne všetkých tých speakerov a zistila som, že vedľa mňa, ešte na druhý deň ráno, keď sme išli už na TEDx, vedľa mňa v aute sedel nejaký pán, ktorý bol neonatológ a operoval proste narodené detičky. Z druhej strany sedel nejaký pán, ktorý robí v NASA. Ja som sa odrazu cítila taká maličká. Čo idem ja hovoriť o proste našich nejakých výrobcoch pekných veci a že ako to vlastne celé vyznie, takže tréma bola obrovská a až na samotnom TEDxe som pochopila, aký má široký záber, aká je to úžasná vec, koľko tém to dokáže podchytiť, koľkým ľuďom to dokáže dať priestor. No, bolo to proste pre mňa zážitok úplne prelomový, ten deň bol skvelý, starali sa o nás úžasne, cítila som sa v ten deň úplne výnimočná, aj tým, že som bola spokojná s toľkom, ako dopadol. Nakoniec som to nejako dala, proste išla som po typkovi, čo je neonatológ, fakt operuje maličké deti, po typkovi z NASA som vystúpila ja s našim projektom a tak som si povedala, že to dám úplne freestyleovo, že poviem, ako sa stal ten náš príbeh, poviem, ako sme sa rozhodli dať priestor proste ľuďom na Slovensku, ktorí niečo tvoria. Pomohlo mi, fakt mi veľmi pomohlo, že som nevidela tváre ľudí, proste ostal ten taký moment, že som bola osvetlená ja, ale ľudia nie, takže som videla len takú černotu a to mi fakt pomohlo s tou trémou a v jednom momente som si povedala, že poviem to tak, ako sa to naozaj stalo, ako to cítim, ako bol ten príbeh v skutočnosti a nebudem sa na nič hrať a tak to aj vyšlo. Ja som veľmi spokojná, že som sa potom vlastne na ten svoj talk vedela aj s odstupom času vždy pozrieť s takou relatívnou spokojnosťou, že fakt tak toto bolo. Že som nenatárala nič zbytočné. A myslím, že to celkom tak padlo ako to taký odľahčujúci a taký pozitívny príbeh, že keď to taký ten kúzelný príbeh, ktorý na Slovensku nebýva veľa, že skúsili sme vlastne niečo, nejaký projekt, otvoriť taký maličký projekt, nejaký môj web, kde som predávala svoje náušnice pre iných autorov a oni sa pridali, oni sa nebáli a odrazu ich tam proste bolo do 2 rokov skoro 5000. Takéto kúzlo. No a dnes máme obrovskú komunitu a v podstate staviame tých autorov na nohy. Dávame im priestor, kde sa môžu prezentovať, kde majú nejaký dôstojný a plnohodnotný priestor, ako prezentovať svoju ručne robenú tvorbu. A asi aj to slovíčko handmade sme zbavili takého toho nánosu, že štrikované svetre po babke, ale je to zase proste trend a štýl. Je to niečo, aj naša hodnota, aj nejaká naša tradícia a zároveň je to aj niečo veľmi moderné a štýlové, čím sa dá doplniť šatník alebo byt, domácnosť. Takže TEDx bol pre mňa fakt obrovský zážitok a čo sa vlastne týka nejakého potom výstupu z toho celého, my dodnes používame môj TEDxácky talk ako naše prezentačné video pre Saši, pre projekt Saši.sk. Obrovské množstvo ľudí sa ozvalo po TEDxe, keď videlo video, pochopili vlastne príbeh Saši.sk až cez to video, cez vlastne ten príbeh, ktorý som tam rozpovedala.
Dodnes ho máme vlastne na stránke ako naše jediné video, ktoré nás prezentuje a tá spätná väzba bola proste úžasná. Spoznala som ja úžasných ľudí prostredníctvom TEDxu. To boli ľudia, ktorých človek len tak nestretne, nejaká zahraničná poetka, proste človek, ktorý sa v Norsku stará o recykláciu záchodov, proste ľudia z celého sveta, ktorí robia správne veci, to sa asi len tak ľahko nepodarí. Takže tento rok už neberiem TEDx ako nutné zlo a nejaké vyrušenie z práce, ale nesmierne sa zase teším, že som prijala pozvanie zase ako aspoň ako host, divák publiku a spoznám opäť skvelých ľudí.